nie, nie, on mi zatvoril dvere, Treba si ale opäť uvedomiť, že sú to len p***ne pixely. No sú to len p***ne pixely, čo vymyslel nejaký programátor. Detský. Kam ideme najskôr, do školy? Dáme jednu školičku a potom dáme jedno asylum. Dobre. A musíš ale tu byť so mnou prítomný stále. Dobre? Jo. Nenechať ma v štychu. Tu budeme spolu celý čas. Výborne. To vyzerá dobre na tej kamere, čum? Ohohoho. Takže či je základ? Vezmi si baterku. Ktorú z týchto? Dole, túto dole. Aha, túto dole. A ja mám stále mať toto Včko. Nie, iba keď rozprávaš, čiže nemusíš furt. Len keď rozprávam? Áno, iba keď chceš mu niečo povedať, tak držíš Včko. Ale počkaj, čiže keď mu niečo chcem povedať, držím Včko. Ja vezmem Spirit Box. Dobre. A môžeme ísť. Ja už sa ináč vôbec akože nebojím tuto. To kde sme? No však škola. Čo ti drbe? Fúha. Slač to. A grafik sa tu vyhral. Do riti. Dobre, čiže musíme len teraz proste chodiť po budove a hľadať, či kde bude nejaká nižšia teplota. A máme sa rozdeliť ako v hororoch? I tu sa bol posiela 5 eur, traja jazdci apokalipsy dnes večer prídu na svoje... Vieš čo, v pohode sa rozdelme, to sú len pixely. Ideme, dobre, ja ho idem nájsť. Ja idem hore na poschodie. Dobre. Keby útočil, tak znova zamkne všetko? Hej, čiže ty sa musíš tedy skovať. Je hore na poschodí. Ak si pamätáš, ako sme išli, ja som tam potom išiel hore po schodoch. Áno, akurát idem na poschode. Tuto? Á, špekulant už klika. Už si dal freezing temperature? Dobre, čiže môžeš si zaznačiť... Aha. Kde? Čo to bolo? Tak už začína byť agresívny. Maťo, dal si freezing temperature? No. Ako toto? Áno. Dobre. Aj ty si to ale zaznač. Musíš zobrať EMF-ko a zistiť, aká je tu úroveň EMF-ka. Ja sa ho spýtam. Jeho zavrel! On teba zavrel ten duch? More, naj mi tie dvere. Dobre. Give us a sign. Ešte raz, give us a sign. Koľko? O, 5! Mám 5! Pred tebou je! Aha, 5-ka, okej, pôjde. Preč, treba ísť. Dobre, tak toto môžeme nahať tu, v podstate. A ideme naspäť do auta. Dobre, čiže úplne safely ideme do auta. Si to zapíš, čo sa stalo. Ty iba že, ja že to už sa tak nebojím a zrazu 5! To on spieva? Ja neviem. Asi, hej? Čiže teraz musíme niekde tú kameru položiť na nejaké dobré miesto. Ktorú? Ja mám dve kamery. Tú čiernu. A utekaj! Kam mám ísť? Idem. Idem. Prestaň. Kde si? Prečo si tu? Maťo! Dobre, pôjde. Nie, nej to pôjde! Ale Peter, k***a. Jednu vec som ti povedal. Maťo, kam si sa ty drbal, on Maťo? On ťa nepočuje, keď si mŕtvý, chod za ním. Počkaj, a jeho nezabil? Nie, on zabil iba jedného. Ja som bol obetný baránok. Tým pádom áno. Kam ma to naviedol? Však, ale ty môžeš ísť za seba, chápeš? Ty nemusíš sa na ňa spomínať. A prečo on sa drbal tam do toho rohu? Maťo dosť často skapí na vtým, akože úprimne. Ak to má zapáliť, Maťo? Čo jedno, čo vám k tomu poviem? Ale Peťová najlepšia hra. Zatiaľ najlepšia. Teda Ghost Orb, tak? Ano. A je to Phantom. Čiže... Božiaľ si to neprežil, nevadí, ale ako ale tým vyhrali sme to zvládli. Opäť sme to zvládli.
Rest in peace, Peter. Zvládli sme to. Dobre. Tak ideme ten malý barák, čo si bol aj včera, ale je na professional. Dobre, dobre, dobre. Peter, teraz sa musíš vysporiadať so svojimi démonmi. Ja nebudem nič potrebovať, žiadnu pomoc teraz, absolútne. No, kúpime si niečo. Up. On to, peť, on to ready dá, ready up a čakaj. Dobre, a teraz ti vezmem niečo, aby si mohol aj vlogovať, kým tam budeme, okej? Okay? Vlogovať? Vlogovať? Pozri, aha, vezmem foťačík, pozri, kam ti ho dám. Pozri sa, aha. A môžeš ísť. No, ideme na to. Toto už poznám dôverne. Dobre, tu to už poznáš. Staré známe miesto, či je ako vždy, hľadáme nízku teplotu. To je prvá vec, čo vždy hľadáme. Dobre, pôjdem v garáži. Áno. Zapol alarm. Áno. Áno, áno, áno. Nejak sa nechce kresnúť. On je tu, on je tu, on je tu, on je tu nad nami, on je tu nad nami. Á, za tebou, ha, ha! Tu je, aha, po mne. Kam, kam mám ísť? V pohode, neboj dobre, sa, dobre, neutočil, sme dobre, v poriadku. Dobre, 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 dobre. Kým ti nebliká baterka, tak je všetko v poriadku. Dobre, dobre, dobre. Idem s tým elektromagnetickým, či? Nie? Môžeš, kľudne. Ja som asi našiel kľúče od auta práve. Dobre. Ak ja nemám to elektromagnetické, kde to je? A mám to. A, kde? A tu je, vidíš ho? Nie. Áno, tam je, za dverami, nie? Tam, tu bol, no, tu bol napravo, fešak. To záleží, aký je to druh ducha. Aj, točíš, točíš, točíš. T, že, tečko. Ale kde ja som? Ha, kde ja som? Ja neviem, kde som. Neviem, kam mám ísť? Ty, kde sú, tu je. To skrý, čau. A zavri. Ticho. To je v p***i. Dobre, sme v poriadku. Dobre, poďme von. Poďme von. A ty ideš vlogovať ducha? Jo, však teba. Ideš rozprávať na kameru. What's up? We're gonna find a ghost. Subscribe. Like this video. Woo, so excited. No toto, ak nebude mať 100 000 videní, tak ja neviem. Kde je ten hajzel? Aha, odfoť ho! Jak je? Poď rýchlo, ide Pravím sa fotí. A už zmizol. Dobre, nevadí. No. Ty nemáš fotí. Týmto to mám fotiť? Nie. Maťo, veď on má spirit box, on nemá fotí. Ja mám spirit box, Maťo. Jaj, sorry. Nie! On mi! On mi zatvoril dvere! Skriňa, rýchlo! Zavri sa! AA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 A
Spanikáril si. Do ten hajzel. Áno, no. No, už nič. Peťo. No, prosím, čo je? Áno. On ťa nepočuje. Ty ma nepočuješ? Peťo. Zabili ma, zabili ma. Nie, on zomrel, chat. Nie. Tu ma z***. A pojďme veľmi do srany a neodpovedať. Peťo, nepočuje, nemusí. Útočí, útočí, útočí špekulant? Ty ho uvidíš. Že útočí. No, tak už ho uvidí. Maťo sa zavrel. No pozeraj, pochodme. Kde je ten duch? Niekde tu chodí. Pokiaľ bude Maťo... Tá! Čo ti j***e? A ja teraz môžem chodiť za ním, že? No je máš. Až kým neprestane útočiť. Čo ti j***e? To si ešte nemal decko. Tak to je scary as shit. Decko sa plazí po zemi, čiže ho takto neuvidíš len tak, vieš. My sme už mali aj detského ducha. Á, Doriti, ja som zobral, dobre, vezmi si ty silnú baterku, ja som vám len jednu zobral. My máme jednu baterku? Jednu silnú, ja vezmem druhú, takú slabšiu. Maťo, ideme spolu?
Ako chceš, môžeme kľudne. Ale môžeme sa aj rozdeliť, bude to rýchlejšie. Poďme sa rozdeliť. Dobre, ideme sa rozdeliť. Tak čau. Idem hore, Maťo. Čau. Idem hore. OK, prebehnem teda pri zemi. Debil. Dobre, tak poď hore, mám tu 8 stupňov a hľadám jo. To, že kde. Už som tu, vedľa teba. Dobre. Tuto niekde bolo a... A v tejto miestnosti bude. Aha, pozri. Napustil nám umývadlo. Chce sa okúpať? Fú, aká hnedá voda. Dobre, ja mu tu rovno dám knižku a skontroluj tu EMF-ko. Dobre. Hrá sa s dverami. Ó, päť. Dobre, áno. Tak si môže zaznačiť. EMF. Dobre, a ja navrhujem, že si s tým duchom dáme jedno fónko, čo povieš? Fónko? No, pozri, a zapálim ho tu. Počkaj, kde mi padlo. Tak poď, dáme si jedno. Tak poď. S knižkou pohol. Jemu sa to páči normálne. Tak to je feťak. Give us a sign. Here! A, odpovedal. Dobre, tak je tu. Takže ty zostan tu. Môžeš ma sledovať na tej kamere? Dobre. Aha, preletela tam. Áno, dobre. Preletela gulička. Preletela tam tá gulička. Áno. Sme vyhrali. Tak si zaznač Ghost Orb, je to Jin a vyhrali sme. Ghost Orb, Jin. Peter, jak ti to ide? Vyhrali sme. No, vyhrali sme. Ale profesionál normálne. Vyhrali sme. Dušan. Vyhral si to sice, Maťo, ale dobre. Ešte jedno. Nestíham. 10 minút. Tak to by som musel ísť do toho domu sám. Tak daj. Malého. Dobre, tak dáme ešte jedno. Ideme na to. Predpripravíme si toto. Kurník šopa, neviem ani, jak sa toto... Čiže ty, ja idem do vedľajšej miestnosti kúkať stream. Nie, prosím ťa, nechod do vedľajšej miestnosti. Idem do zelenej. Nechod do vedľajšej miestnosti. Tu je Maťo z budúcnosti. Dušan mi počas tej hry písal, že on nešiel do vedľajšej miestnosti, ale on sa šiel zavrieť do skrine. On bol v tej skrini a sledoval stade ten stream a... Proste, pozerajte. Dušan! Dávajte vy donaty, vy hajzli! Give us a sign. Čo sa... Prečo sa nič nedeje? Give us a sign. Nič sa nedeje! Nothing detected. Dušan! Čo mám robiť?! Nie je tam bodka, žiadna. Čo som spravil zle? Čo som spravil zle? To čo je? To čo je? Čo to je? Povedzte mi, čo to je? Čo sa to tam objavilo? Čo mám robiť? Aké UV? Dušan! Čo mám robiť? Ja idem odfotiť, ja to už... Aký orb? Dušan! Na tu jne, ma tu, nie sú tu žiadne otlačky, nič tu není, nič, To bol donate. K***a tu je, zima je tu. Čo ti Dušan, volaj 112 Antolská nemocnica, do p***y. Nie, zatvor sa! Prečo sa to nechce zatvoriť?! Prečo sa to?! Si musím dať vodu. Be right back. Ty si k***at! Ja som bol v skrini.
Ja som bol v tej skrini a ja som sa šiel došteť od smiechu. Ty si toho celý čas celý čas som tam bol. Ty si čas. Počkaj, daj mi 10 minút, ja to idem dohrať. Ja tu dobre, dobre, čakám tu, čakám tu. Čiže akože v tej skrini ja som myslel, že zdochnem od smiechu. Čiže on tu iba DUŠAN! Ty kokos, na kare. No predpokladám, že budem môcť už výjsť. Dobre, už idem fakt von. Počkaj, ty nechod do tej s***nej skrine. Dako posiela 5 eur, nepozerám často streamy, ale dnes to fakt neľutujem. Maťo, Maťo, čo mám robiť? A ona ma zamkla! Tak čo mám robiť, keď ma zamkla? Áno, Duško, bolo 4. Chod znova, výborne. Kde si Duško? Oh, tu si. Ty svinia v***na. Ty svinia. Dobre. Ja tu chillujem celú dobu. To už zvládneš, to p***. Prečo mám zelenú kameru, j***ti? Čo si s tým urobil? Nič Peter? Tu není! Nič tu není! Peter, prečo je kamera zelená? Ha! Ha! Čo? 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 Ha! Ha! Skriňa, skriňa, skriňa! Skriňa! Ha! Ona je tam, ona je tam! Kam mám ísť? Kam mám ísť? Kam mám ísť? Kam mám ísť? Do skriňe! Ja nemôžem ísť do skriňe! Za dvere, za dvere, za dvere! A vypni baterku a tu čup a nič nemá. Nehyb sa. A modli sa, že ťa nevidel. Modli sa. Prečo ja mám zelenú kameru? Čo si s ňou urobil? Dušan, toto musíš dohrať. Som dobre, dovidenia, do počutia. Slabý bože. Drsné reči, ale pozrite sa. Toto sú tí youtuberi. Že keď skupne teplo je v tej výjimnej skrini, nemáš šajnu.